Je tu nedeľný meal prep s Agát. Ja som Agát a toto varím. Kto by to bol kedy povedal, že začneme kysnutými cestami? Tentokrát to bude chlieb a burgerové žemle. Do žemľového cesta som pridala tanžong, soľ, maslo a zamiesila som ho a dala vykysnúť. Do chlebového som pridala ražnú múku, soľ, rascu a tiež som ho vymiesila a dala vykysnúť. Kým cestička vykysnú, môžem sa pustiť do hlavných hviezd programu a teda hlavných jedál. Jedno z nich je kuracia tikka masala, na ktorú som si mäso namarinovala už včera a dnes som teda už iba dokončila omáčku, do ktorej šli pasírované paradajky a smotana. K nej som spravila ryžu, dlhozrnnú ryžu s kurkumou a soľou a už som to potom iba naložila do myštičiek. Mám veľmi rada indické koreniny. No a druhá hviezda programu bude krémová brokolicová polievka. Suroviny som si nakrájala iba tak nahrubo, pretože sa bude mixovať, takže na veľkosti nezáleží a pridala som červenú šošovicu. Polievku som dobre rozmixovala so smotanou na šľahanie a hotovo. Potom som sa odvážila na brazílsky mrkvový koláč, ktorý by mal byť jeden zo 100 najlepších koláčov na svete. Ja som si to chcela overiť. Nevošiel mi do jednej formy, musela som ho dať do dvoch. Keď už bol vybratý mixér, tak som postruhala mrkvu a kapustu na šalát, do ktorého šla ešte soľ, korenie a majonéza. Ten som si naložila do misky a bude ako príloha k burgerom. Na koláčik išla ešte kakaová poleva, ktorou som ho poliala a takto krásne sa leskla. Medzi tými vykysli cesta, takže ideme na chlieb, z ktorého som spravila 2 bochníky a narezala, poprašila vodou a nechala upiecť. Takto sa podarili, trošku sa zlepili, ale stane sa. No a ideme na burgerové žemle, ktoré sa mi vždycky podaria tak pekne a dneska vôbec nie sú podľa mojich predstav. Na obed budú pečené zemiaky a Hokkaido s hermelínom. Chceme ľahký obed, pretože po obede budeme grilovať a robiť takú menšiu burgerovú party. No a v burgeri nesmie chýbať čo? Predsa zelenina. Nakrájala som paradajky, uhorky a ľadový šalát a tie som dala do krabičiek. Včera som ešte skaramelizovala kilo cibule, takže tu pripravím tiež. A ešte som včera robila čokoládový cheesecake, ktorý vidíte na stole. No a to je všetko. Pa, pa!